Ja vás vítam môjho ďalšieho videa a dneska to bude z Minecraftu zo serveru Qplay a z minihry Kryštál. Takže my si ideme naťažiť na full iron, alebo nie, naťažíme si iba na nejaké nástroje a pôjdeme na stred si naťažiť rovno na diamant, alebo si nemusíme ťažiť. Máme tu rovno už hodené irony, čiže si ideme urobiť nejaké nástroje, možno, no, tak keď už máme toľko toho, tak si spravíme aj nejaký armor a pôjdeme na stred si naťažiť dia. Počkaj, máme tyčky, to som zabudol. Ešte. Kromp. Sekírka a meč. Ešte málo budeme mít. Ja som ešte zabudol nejaké jedlo si tu naťažíme. Teraz budem už viacej točiť, lebo vtedy som sa vám vôbec nevenoval. Veď, tak poznáte to škola, písomky. Ale, kto nám to tu ide, toho zabijeme hneď. Aha, tak nie. Tu preto som po ňom neutočil, lebo poznám takýchto koľňákov. Nemám čo stratiť. Šup som mnou dovolil. To je to na nich najhoršie. Tam už nejaký zelený foliáč. Zelený teraz som ho vyhodil, mám taký pocit, že nás aj rozbijú. Neviem, či tam mám ísť, lebo ja poznám. On ma zabije potom. Tam to už nejaký zelený to fajtí. Náš koženiaka.